zajtrajšnom receptáriku sa dozviete. Čo čaká našich futbalistov po prílete do Juhoafrickej republiky? A povieme vám niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Naši chlapci sa už presúvajú do Juhoafrickej republiky a my sme zisťovali, aký bude ich program po prílete. Hneď na letisku ich privítajú africké ľudové súbory tanečným pásmom okolo kapitána Hamžika, ktorému na záver dajú zarezať sliepku v šamanskom tranze. Ostatní členovia výpravy nemusia smútiť, lebo na hoteli ich na izbách budú čakať domorodé dievčatá s malými panvicami v ústach. Nejde však o nič nemravné, ako by ste si mohli myslieť. Tieto dámy ich len ponúknú opičím kolenom v zebrej papuli na bambusovej stonke. A tu sa dostávame k významnému momentu, lebo prichádza druhá priama reč v histórii receptárikov. Hovorí škrteľ po príchode na takúto izbu. Ty kokos, ja skapem. Vladimír Vajs ako náčelník tímu dostal hneď v prvý večer ponuku na pokrvné bratstvo od hotelového hrocha. Teraz vám povieme niečo viac o veciach, o ktorých viete pomerne málo. Ľudia, ktorí trpia obsedantnou predstavou, že sú metla, majú stále častejšie problémy pri intímnom styku, lebo sa boja, že chce na nich niekto odletieť. Na druhej strane ľudia, ktorí trpia predstavou, že sú ľudový štúr, zúfalo hľadajú ľudí, ktorí trpia predstavou, že sú Hurban a Hodža. Nemajú totiž s kým chodiť na devín a jedna jediná žena, ktorá si myslí, že je timrava, im už so svojím vnúcovaním prekáža. No a na záver platí od zajtra všeobecný zákaz na slovo baram baram buc. Je to totiž juhoafrické zaklínadlo, pri ktorého vyslovení sa vždy jeden človek na planéte pomočí. Baram baram buc. V zajtrajšom receptáriku sa dozviete. Ktoré slovo zas môžeme použiť pri narazení si malíčka na nohe? Absolvujeme školenie o bezpečnom spánku na konári. A v poslucháčskom teste vás vyvedieme za mesto so zaviazanými očami a roztočíme vás.